Útoč, Maťo! Pome, Maťo! Dane! Ruky! Tak takéto pokryky sa niesli celú sobotu v telocvični strednej odbornej školy v Žarnovici. Opätovne po roku sa konal tentoraz už 12. ročník súťaže žiakov v karate. Čo sa týka pretekárov, máme tu dneska 200 pretekárov a 16 oddielov. Ak mám menovať, tak je to taký vyšší už level z celého Slovenska. Máme tu nováky, šahy, tlmače, susedov z Novej Bane, Žiar nad Hronom, Brvnište, Kanianku, Farmex Nitra, CMK Banská Bystrica, Čacu druhý oddiel, Horná Ždáňa, Dolná Niva, Dobrá Niva, Zvolen, Karate Prievidza. Čiže účasť na súťaži je čím ďalej žiadateľnejšia vzhľadom k tomu, že máme k dispozícii aj bazén, čo nebýva bežne na súťažiach. Takže tí pretekári sa sem tešia. A bazén pre vysoké sobotné horúčavy aj priebežne súťažiaci využívali. Veď súťaž trvala vyše 7 hodín. Keďže jednotlivé kategórie boli vyhodnocované priebežne, občas to na stupňoch víťazov vyzeralo ako na plaveckých pretekoch a nie karate. Ale úroveň tohtoročnej súťaže vysoko hodnotili nielen domáci, ale aj cezpoľní. No tak je to výborné, 3 tatami, je tu kopu detí, je tu pomalé 50-60 detí a paráda. Veľmi vysoká úroveň, naozaj. Nájdu sa tu karatisti z celého Slovenska a úroveň je skutočne veľmi vysoká. Som tu už druhý rok a tak ako aj minulý, tak je to veľmi dobre na vysokej úrovni zorganizované a som rád, že sa tu moji pretekári zúčastnia tohto turnaja. Je to super a ako som prekvapený z toho. No. Ako dlho robíš karate? Tak 3 roky možno. A odkiaľ si sem prišiel? Zvolená. Oslovili sme v polčase aj trénera našich žarnovických žiakov. Ako on vidí šance svojich zverencov v tejto súťaži? Momentálne je to dobré. Máme tu aj takých najmladších, ktorí začínajú, ktoré mali prvé súťaže, prešli, či je to Ema, či je to Peťo. A je to dobré na aj v kata, ktoré veľmi sme v poslednej dobe neobsadzovali, tak teraz obstáli veľmi dobre na aj pokiaľ. To sme spokojení. A tréner sa nemýlil. Hneď 6 našim sa zadarilo a dokonca aj v niekoľkých kategóriách. Marek Žarnovičan v kumite starších žiakov skončil na 9. mieste. Peter Linder v kumite mladších žiakov na 4. Ema Rošková v kata dievčat na 4. a v kumite na 2. mieste. Dominik Jozef Národa v kumite starších dorastencov na 2. mieste. Ariana Nikolá Leta Čelová v kata dievčat na 4. a v kumite na 2. mieste a Nikola Miksajová v kata starších dorasteniek na 3. a v kumite na 1. mieste. Tak darilo sa, 3. miesto sa podarilo vyhrať a dobre. Čo hovoríš na súperov? Tak neboli, no tak boli o niečo lepší v technikách a tak podarilo sa vyhrať, tak fajn. Medailová žatva pre žarnovický tím to bola skvelá. Táto súťaž bola len pohárová a decká nikam nepostupujú. No už budúci týždeň, v sobotu, ich čaká veľká súťaž, Európsky pohár v Bratislave.